CIA dostane ultimátum. Ide o ohrozenie národnej bezpečnosti. Bezprostredná hrozba. Zabijú vás bez váhania. Vami to všetko začalo. Vy ste ten tajný muž. Najhľadanejší profesionálny zabijak má jediný cieľ. Musíme zistiť, čo to je. Všetko ukončiť. Počul som, že ma stále hľadáš. Si vyčerpaná. Ruším akciu kód 10. Všetci agenti majú povolenie k streľbe. Prehľadať celú budovu, každú miestnosť. Musíte ho nájsť. Matt Damon. Vo finále akčnej trilógie je tu a je hrozbou. Bornovo ultimátum. V piatok o 20:25 na Pluske.